Dobrý deň všetkým divákom TV Tipsport z Liptova, kam na zápas 42. kola Tipos Extraligy pricestovali hokejisti z Volena. Zasluhu McPhersona vychádzajú s pukom na hokejka, ale táto krížna prihrávka nevyšla a teraz môže Kiš zautočiť. Prvá strela na Adama Trenčana, vynikajúci protiútok. Adam Trenčan teraz musel zasahovať aj na druhý krát. Tento Pulišov zámer vystihol. Opäť Radovan Puliš, ďalší nebezpečný strelecký pokus, ktorý musel teraz Kozel krotiť až na dvakrát. Ďalším dobrým defenzívnym zákrokom Michalík teraz takto prikopol pre Kiša. Kišová zadovka na Oška. Oško bude páliť z ťažkého uhla. Adam Trenčan mal teraz problémy so spracovaním tejto. Tak sa otáča. Prihrávka na opačnú stranu. Výborný Oškov teč po tejto strieľanej prihrávke. Nutinen. Nutinen Melansona. Melansonova dielovka teraz opečiatkovala zadné plexisklo. Ešte tá situácia nie je zažehnaná. Až teraz sa píska. Preteknutie od Mikušana Zuzina. Ten posúva na Hraška. Hraškové nastrelenie, výborný teč v predbrankovom priestore. Zápätí strela Juraja Mikuša. A v Liptovskom Mikuláši vidíme úvodný presilovkový zvolenský gól. Takže Zvolenčania využívajú presilovú hru, dostávajú sa do vedenia. Bola to veľmi pekná kombinácia a efektné zakončenie Juraja Mikuša. Pozrime sa na to, ako to Zvolenčania vymysleli. Bola tam séria rýchlych prihrávok, nahodenie do predbrankového priestoru. A Mikušova dorážka do odkrytej brány domácich. Výborná práca Radovana Modru na modrej čiare a sledujeme túto príležitosť, do ktorej sa dostal Kelemen a Mikuš pridáva aj druhý gól v tomto stretnutí. Takže Juraj Mikuš teraz hrdinom týchto momentov a Zvolenčania už vedú 2-0. Tu bola trošku chybička Liptákov pri prechode do stredného pásma, čo využili Zvolenčania na to, aby pridali aj druhý gól v tomto stretnutí. Teraz tu budeme mať možnosť vidieť. Tam bolo veľmi horúco pred brankárom Kozlom a nakoniec sa Mikuš dostal stále Štrauch s pukom na hokejke. Surového delovka, surovému, ale tento pokus nevyšiel. Sadujme Chlebčokovú ranu a nádherný tretí zvolenský gól. Takže teraz mali Zvolenčania šťastie pri nešťastí domácich. Surový pri strele bez prípravy zlomil hokejku a bol z toho protiútok, z ktorého Zvolen dokonale profituje. Chlebčokovým presným zásahom. Toto bol ten moment, kedy Chlebčok vyrazil do rýchleho brejku a takouto nechytateľnou delovkou prestrelil brankára Kozla. Puliš. Pulišová prihrávka na McPhersona. Ten tam bol nikým nebránený a netrafil. Nad domácimi Liptákmi, ktorí takisto mali viacero dobrých príležitostí a ďalšiu má teraz aj Surový, ktorý takto preveril pozornosť Adama Trenčana. Stále pokračuje zvolenská presilovka, ďalšia dobrá krížna prihrávka. Hrašková delovka teraz smerovala medzi kozlové betóny. Persnová prihrávka na opačnú stranu. Tam Melansona, ten teraz robí priestor a je tu štvrtý zvolenský gól. Takže nakoniec Zvolenčania 2 sekundy pred koncom presilovej hry pridávajú aj svoj štvrtý gól. Bolo to naozaj krásne zakončenie. A TJ Melanson je teda strelcom štvrtého presného zásahu rytierov v tomto stretnutí. Takto si vypýtal medzi žrde zvolenského brankára. To bola obrovská príležitosť, ďalšie nepríjemné nastrelenie. A keď našiel Oška, ten okamžite vysúva Kiša. Sa dostáva do útočnej tretiny, snaží sa zbaviť Hatalu. Dobrá prihrávka, výborný zákrok Adama Trenčana a predsa sa to Liptákom podarilo. A strieľajú v presilovej hre prvý gól v tomto stretnutí a korigujú nepriaznivý vývoj. Aktuálne stav stretnutia teda 1-4. Pozrime sa na tú gólovú dorážku. Takto sa Kiš dostal cez Hatalu. Výborná prihrávka a v zápäti vybojoval aj ďalšie vadzovanie. Nepríjemný Melansonov nastrelený puk. Nutinenová strela. Pátova si natiahol na seba Kelemena. Pátová prihrávka na Rusinu. Tento nahadzoval do predbrankového priestoru na prípadný teč.